Čaute ľudia, že tomu mojho nového videa. Dneska sa v tejto druhej časti našej Minecraft série budeme snažiť dostať aspoň ten Iron Armor a budeme musieť dostať trocha jedla, lebo zatiaľ na tom nie sme dobre s jedlom a s HPčkami. Tak ja rovno idem nájsť nejaké jedlo, to tu idem urýchliť. Stop. Lebo tu som našiel caveku a tu... tu je náš prvý iron. Tak rovno sme aj dostali iron. Yes. No, ukážte. Koľko? Iba 4? OK. Je to lepšie ako nič, musím povedať. Ukážte ešte dačo nebude. Však to je tá ametistová guľa. Tak toto si necháme na potom. To z toho môžeme vykraftiť nejaké dobré veci. No tu je ďalší iron. Jasne, že. Ja idem už späť asi. A idem vybiť ten iron. Akože zabrkám sme na tom najhoršie, čo môžeme byť. Ale no, čo sa stáva. Táto keď je najvyššie sú. Sa dešia. Však si pozor na tých nemám dobre, reálne akože. A je noc. Ajaj. A my nemáme posteľ. Takže náš spawn point je stále v tej džungli, takže to je na hovno. Pri mojom dome sú... OK, takže späť, tu mám svoje veci. A ešte som vám zabudol spomenúť, že zatiaľ, hneď ak som vypol to video, ja som to zabudol ukázať, ale naozaj som si vykraftil dve čestky, ktoré teraz idem využiť tam a budem tomu ukladať, že môj taký, že storage. Bo tu tak. A dám tu také veci, čo nepotrebujem. Napríklad nepotrebujem tu ten gravel. Alebo oak door, chápeš? Tu mám vlastne uhlie, takže tak či tak. Ale potrebovalo by to posteľ, musím povedať, no. Ja si idem trocha pre jedlo a potom pečem. Aj mám tu idem jedlo späť. Ukážte. Zbieram si pár piva. Ich pôjdem upiesť potom. Tu sú tí zombíci. Vodní zombíci tu sú. Tak to není dobré. Ja sa idem rýchlo ukryť do toho domu. I wish I could tell you that I want you here with me, but you'll never love me like the way we used to be. Too far from Saturn, lost in the patterns. Where's the stars align so we could be free? Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see. Skoro deň. Prvé to bola taká sekundka, čo ste počkali. Prvé to bolo trocha dlhšie. Ale ja si musím ísť naťažiť trocha dreva, lebo akože nič iné mi nezostáva, ale to není dobré. Ja tu idem dať tvoriť ten iron. Ja musím utekať, lebo ja musím si ísť pre drevo, vykraftím si štít a potom môžem pozabíjať každého moba. Toto bude najviac easy potom. Raz to bude taká sekundka, čo ja tu budem ťažiť drevo. Ok, takže zrúbal som celý tento strom.
Máme teraz skoro 200 plankov, Dark Oak plankov konkrétne. A ideme si vykraftiť teraz štít. A ešte si aj vykraftíme topánky zo ironu. A potom si vykraftíme, nevykraftíme si topánky, vykraftíme si pickaxe, na ktorý potom budeme používať na to ťaženie ironu. Takže easy. Aha, vlastne nemám tých topánkov. Tak, tu mám štít. Dám si tu... OK. Dám si tu toto drevo, ktoré nepotrebujem, ani flint. Ideme si vykraftiť pickaxe. Ale flint budeme potrebovať neskôr, ale to nevadí. Tak. A teraz ideme do kevky, keď máme HPčka. Teraz pôjdeme tu doľava, lebo tu sme ešte neboli. Tu je normálne všetko. Táto kejvka obsahuje každú jednu runu. Fakt, tak to je ironu jak... Tak teraz sa ide ťažiť. Ja to zrýchlim. Takže mám späť svoje veci a teraz už idem späť na pevninu, už tu nebudem to riskovať. OK, už mám svoj iron, už to nebudem tu riskovať. Nemám štíka, to nemám. Nemám ani lopatu, ale to nevadí. Teraz bude strašne žiadno, neviem, skedy mám ani až tak, a konečne, tá kejvka je reálne hneď nad mojím domom, takže to je na tom dobré. Tu mám tieto rybičky, tak jednu si dám. Naozaj neodmietnem. Vykraftím si ďalší štít. A toto. Tak. Idem tu podávať pár vecí, ktoré nepotrebujem. Stick, torčka. Arrowy nepotrebujem. Za chvíľku tu budem mať full iron. Iron armor. Už mi posledné železo chýba, čo sa nám tu dopieka.
A máme 24 železa, takže ideme si vykraftiť Iron Armor. Takže prvé helmu, chestplate, nohavky a potom boty. Tak, takže máme full Iron Armor. A ja si myslím, že tu by sme to aj mohli ukončiť. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.